Čaute motorajďaci, pozdravujem vás z Československého pomedzia, z pohraničia. Som v obci Veľké Karlovice, čo je teraz na českej strane a som tu kvôli tomu, aby som vyskúšal jednu dlho očakávanú motorku. Veľmi sme sa na ňu tešili, ide o Yamahu, dosť dlho ju Yamaha ukazovala a potom ju rok testovala vo forme prototypu a nebudem vás napínať a určite viete, o čom hovorím. Je to motorka, ktorú sme nemohli vidieť ani na výstave v Bratislave, kde bolo veľa ľudí kvôli tomu sklamaní. Ale je super správa, že tú motorku máme už tu, máme ju v Čechách a na Slovensku. Je 6. mesiac, je jún a počas tohto júna a júla vlastne dokonca prvé kusy dorazia k zákazníkom. To sú tie kusy, ktoré si oni predobjednali a navyše tam získali, okrem toho, že budú prví, ktorí ju budú mať, tak získali aj to, že získali nejaké doplnky. No ale dobrá správa ďalšia je, že v priebehu 7. mesiaca alebo dokonca možno až augusta by mali prísť ďalšie kusy navyše, dokonca k dealerom, dokonca by sa tam mohli dať možno vyskúšať, že budú ako testovačky a nejaké aj na predaj. Takže to je, hneď začínam takouto pozitívnou správou na začiatok, pretože dosť sa o tom špekulovalo, že či tie motorky budú alebo nebudú k dispozícii. Máme tu dve tenerky, červeno-biela a toto je tá modrá verzia. Niečo takéto sme vlastne mohli vidieť v prototype v takejto podobnej farebnej verzii. Ešte okrem toho je k dispozícii sivá farba ako tretia. Čo je dobré, že táto motorka sa výrazne, ale veľmi dobre podobá na to, čo sme videli v prototype. Takže za toto Yamahe pochvala. Ak pôjdeme od začiatku, začnem po dizajnovej stránke, máme tu tieto ledky a tento celý predný kokpit, ktorý je jasne inšpirovaný Dakarom a dakarskými Yamahami. Je to super, podľa mňa to vyzerá super. Trošku možno menej praktická záležitosť je toto malé plexi, keď si všimnete, za ním je čierny plast. Keď tam vojde špina, tak vlastne keď to vyschne, tak to vyzerá takto. Možno to nie je celkom ideálne, ale je fajn, že Yamaha sa snažila dať tomu ten dakarský look. Je to imidžová záležitosť, podľa mňa to funguje dobre. Čo teda tenérka má? Je postavená okolo známeho dvojvalca, ktorý poznáme z MT-07, crossplane dvojválec. Máme ho tu, je preladený, máme tu 75 koní, čo je tak akurát na túto kubatúru a je to dostatočný výkon na to, aby sa jazdec zabavil. Okolo tohto motora je postavený úplne nový rám, takže nie je to tak, že zoberú niečo, čo mali, ale je úplne nový rám, ktorý si vyžadovala. No a čo takáto motorka potrebuje, je samozrejme podvozok. Tu máme vpredu upside down vidlicu, parádna vec, že je plne nastaviteľná, zdvihy 210, takže taký dobrý stred. Sú niektoré, iba zo pár konkurentov má trochu vyššie zdvihy, inak je to naozaj na úrovni. Vzadu máme cez prepakovanie upevnený centrálny tlmič, ktorý má expanznú nádobku dokonca a tu má aj hydraulické nastavovanie predpätia, zasa plne nastaviteľný. Takže čo sa týka podvozku, Yamaha nešetrila. Kolesa, chvála Bohu, 21-18. V sérii to dostanete s týmito pneumatikami Pirelli Scorpion Rally STR. Sú to podľa mňa gumy také možno aj 60 alebo 70% cesta a zvyšok terén. Na nejaký mokrý terén alebo blato rozhodne veľmi stavané nie sú, ale je fajn, že to nedostanete úplne na hladkých gumách. S týmito rozmermi si samozrejme svoju tenérku obujete do čoho chcete. Ďalšia vec je, že celá motorka je veľmi štíhlá. Máme tu 16 litrovú nádrž. V tejto časti je štíhlá. Trošku tu vytrčá spojka. Je tu aj takýto kryt. Najprv som si myslel, či to bude, nebude vadiť. Nemal som s tým za jazdy nejaký výrazný problém. Super vec sú, že sa myslelo fakt na detaily. Sklopná brzdová páčka, zubaté stupačky, je tu guma, samozrejme dá sa dať dole. Na druhej strane rovnako je sklopná radička. Takže je to na ten terén myslené a pripravené. Ďalšia skvelá vec tejto motorky je hmotnosť. 205 kg plne natankovaná so 16 litrami. To v podstate, ak som dobre pozrel, je z konkurencie úplne že najlepšie. Alebo niekde na úrovni plus minus kilo s KTM-kou povedzme. Hej? Takže je veľmi, veľmi ľahká. A to je vlastne hlavný dojem, ktorý z tej motorky som mal hneď, som nastúpil. Trošku je škoda, že v sérii nenájdeme nejaký nosič hornej batožiny. Hej. Vidíte, je tu
Je tu síce pekný štihlý takýto rally zadok, vidíme, že sú tu nejaké montážne body, ale možno nosič by sa hodil. Ja si túto motorku pri tom, ako je ľahká, viem predstaviť hlavne na cestovanie solo a cestovanie adventure a v teréne. A tu by som neriešil žiadne kufre a nezmysly, ale dal by som si na tú motorku iba nejakú rolku s tým minimum batožiny a behal by som po horách. Inak, čo sa týka prístrojovky, pomerne jednoduchý panel, ale so všetkými informáciami, ktoré potrebujete. Čierno-bielý, trošku sa takto je odpružený, za jazdy sa to trošku triaslo, čo som si všimol. Inak bez problémov, dobre čitateľný, všetko. Ďalšia super vec, na ktorú sa pozeráme, priemerná spotreba 4,5 litra, čo bude tiež veľká výhoda tejto motorky. Je tu takéto plexi s prípravou a držiakom na GPS-ko. Super vec, rovnako. Neviem, či to GPS-ko tiež nebude na tom vibrovať, to by trebalo vyskúšať. Tá výška tohto plexiku mne úplne vyhovala, vravím, že mám tých 182 cm, ale ja som zvyknutý na to, že jazdím na motorke a že na mňa fučí. Určite ľudia, ktorí chcú mať kľud a riešia na všetkých možných motorkách všelijaké deflektory a neviem, čo to budú riešiť aj tu. Ono nie je vysoké, ale je kolmé a vďaka tomu proste dobre funguje. Takže pre mňa zasa dobrá vec. Čo sa týka osvetlenia, vidíme parádne ledky. Vlastne toto tu je čistý dakarský dizajn. Tu je aj dole aj denné svietenie. Teraz tá motorka vlastne svieti stretávačky a diaľkové. Perfektne to vyzerá. Trošku je škoda, že smerovky sú teda obyčajné a nie sú ledkové. Vzadu je samozrejme ledka. Čo sa týka elektroniky, ABS-ko dneska povinná záležitosť. Je tu vypínateľné. Zaujímavosťou je, že je tu napísané offroad ABS, ale znamená to ABS-ko, keď ho vypnete, tak ho vypnete aj na prednom, aj zadnom kolese. Nie je to tak, ako napríklad na väčšej tenerke, že je tam ten offroadový režim. Že zadné koleso si zablokujem a na prednom ABS-ko funguje. Takže stlačením je úplne vypnuté. Trakčná kontrola na tejto motorke nie je, čo je podľa mňa super. Je to vec, ktorú nemusím vypínať, nemusím sa o to starať. Či to niekomu bude chýbať, nebude, neviem. Myslím si, že na tých 75 koní to viac menej netreba. Samozrejme, začínajúci jazdec alebo menej skúsený jazdec by možno trakčnú kontrolu ocenil. Ja neviem, pre mňa dobre, že tam nie je. Čo sa týka ergonomie, veľmi dobre je tá motorka postavená. Je postavená fakt ako enduro, môžete si to všimnúť. Ešte raz opakujem, že tých 182 cm, takže taký normálny slovenský chlap. Postoj v stupačkách mi okamžite sedel. Tá motorka je proste dobre, má tu konické, pevné riaditka. A hneď mi zapasovala. Stojím tu, vidím predné koleso, viem sa nahnúť dopredu, viem perfektne pracovať. Štihle sedlo, štihla motorka. Veľmi dobre sa mi ovláda. Toho terénu sme dneska jazdili pomenej. Napriek tomu som si tak sa z ňou pohral a zistil som, naozaj je postavená veľmi dobre. Keď si to nejako skúsime porovnať s predchádzajúcim jednovalcom Tenere 660, tak je to posun určite vpred. Tá hmotnosť podľa mňa nešla ďaleko od toho jednovalca. Máme tu dvojvalec, ktorý je lepší, silnejší, je točivejší, je zabavnejší, lepšie potiahne, má menej vibrácií, povedzme. No a tá najlepšia vec, čo sa mne páči, je, že konečne to má fakt akože dobrý podvozok. Na tej ceste úplne bez problémov, pomerne nebol žiaden uhúpaný alebo čo, mal som veľmi, veľmi veľkú istotu s tým, čo tá motorka robí, takže s tým som bol spokojný. A v tom teréne by si to vyžadovalo pojazdiť trošku viac, ale to málo, čo sme zatiaľ pojazdili, nejaké tuná, niečo sme poskákali, nejaké výjazdíky, niečo okolo potoka, nejaké drifty, tak zatiaľ k tomu podvozku nemôžem povedať nič zle. S tým, že je nastaviteľný, je tam určite nejaká možnosť si to nejako doladiť. Celkovo teda, keď to zhrniem, Tenerka ma potešila, ja som sa na ňu hodne tešil, práve preto, že si myslím, že na trhu chýba motorka, ktorá by bola hodne stávaná do terénu, ktorá by bola dosť odolná, ona na to dosť vyzerá, asi len tie bočné plasty sú v prípade na rane bez nejakého padáku, ale vyzerá byť celku robustne spravená. Nie je až taká drahá, takže tí ľudia, a je ľahká hlavne, takže ľudia by mohli naozaj z ňou chodiť do toho terénu a to považujem za jej veľký prínos. Ďalším prínosom je určite jej cena, lebo momentálne s tou cenou 9500 približne je vlastne na spodku toho spektra. Oproti svojim konkurentom však má len 75 koní, kým oni majú povedzme okolo 95. Takže ja si myslím, že tie kone vynahrádza ostatnými týmito spomínanými vecami. Super deň dneska pre mňa,
Sice nám ráno pršalo, ale potom sa aj vyčasilo. Trošku ma mrzí, že toho offroadového jazdenia nebolo viac, ale verím, že sa k tenerke ešte tohto roku dostanem a že ju budem mať možno trošku dlhšie na to, aby som ju vyskúšal v domácich podmienkach, v takom teréne, ako som zvyknutý. A v tej offroadovom smere budem ju vedieť lepšie vyskúšať. Každopádne, čo sa týka prvého hodnotenia, vydarená motorka. Ľutujem len, že to Yamaha trvalo tak dlho, na druhej strane si myslím, že sa oplatilo počkať. No a ešte vám samozrejme ten rečku naštartujem, treba pochváliť, že to má príjemný zvuk aj tej... Tak keď si to zhrnieme, to čo ma na tejto motorke baví je hračkárska ovládačnosť, je agilita. Budí to trochu tak máme telom, že človek má miestami pocit, že je fakt na tej starej tenerke, že je na tom jednovalci. Dobre sa to ovláda. Podvozok je ale oveľa lepší ako malá stará tenerka, to viem povedať už aj teraz po pomerne krátkom zväzení. V tomto smere to vyzerá super. Ťažší terén by ukázal ešte viac jeho schopnosti, ale zatiaľ veľmi dobre. Aj na rozbitých cestách, aj na rýchlych cestách, na zákrutách a tak ďalej. Motor je hodne športový a točivý. To je jazda, ktorý sa nebojí prevodovky a bude kvaltovať. Nevidím žiaden problém, aby si zajazdil športovo. Motorka taká, ako som čakal, ničom ma špeciálne neprekvapila, vôbec nie, že to negatívna, myslím si, že má aj dobrú veľmi cenovku a myslím si, že je to veľmi, veľmi dobrá voľba pre ľudí, ktorí nehľadajú až tak výkon, ale hľadajú skôr tú opravdovú ľahkosť a výkonnosť a v tomto smere tá motorka asi bude na tom veľmi, veľmi dobre. Každopádne sa mi páči a uvidíme, či sa podarí dostať tohto roku aj na dlhšie a či sa podarí s ňou poriadne zajazdiť v teréne niekde v domácich podmienkach. Ja vás zatiaľ pozdravujem, to sú také prvé dojmy, samozrejme po návrate spracujeme kompletný test. Majte sa pekne, pozdravujem Zavia, čauko.